Čauko, vítam ťa pri ďalšom videu, pri ktorom si ukážeme dneska presný a najlepší skill na zarábanie peňazí, je to online alebo offline. No a čo sa týka tohto skillu, tak nevyžaduje žiadny kapitál finančný, len časový, a pokiaľ sa bavíme o tom, že si študent alebo pokiaľ chodíš do nejakej práce a rozbiehaš nejaký vlastný side hustle alebo biznis, tak to je to najlepšia správa pre teba, pretože vďaka tomuto skillu sa daží pracovať na prvých 1000 eur mesačne, s tým, že vieš potom z toho škálovať na vyššie sumy ako 10 000 eur a viac. A prečo práve tento skill najlepšie, to chceš presne v tomto videu, kvôli tomu, že nie len ja som na základe toho dokázal robiť zaujímavé peniaze, ale využíva sa v dennodennom živote, a to je tá najväčšia výhoda, prečo práve by sa mal naučiť ty a mal by sa na základe neho aj staviať, a presne ti ukážem prečo, aké má výhody, aké má nevýhody, poďme sa teda spoločne pozrieť. Čo sa týka tohto skillu čisto, tak jedná sa vlastne celkovo sales alebo tzv. Obchod. Prečo práve tento skill je podľa mňa najlepší v roku 2025 a prečo na základe toho ty vieš aj ty vyvíjať vlastný biznis, alebo na základe toho začať zarábať nejaké peniaze popri nejakých aktivitách, ako je škola, podnikanie alebo nejaká práca. V rámci obchodu alebo celkovo sales, tak ja si nastavím za tým, že tento biznis model ti vie zarobiť nielen veľa peňazí, a dať aj veľa výhod voči tým mínusom, ktoré tam sú. V rámci sales, čo si treba uvedomiť, tento biznis model funguje v každodennom živote. Čo tým chcem povedať je to, že stretáme sa s ním, či ideme príklad vonku do sveta a sme v nejakej reštaurácii, v obchode, alebo príklad kupujeme si od niekoho nejakú službu, príklad do nejakých, ja neviem, napríklad nejakej marketingovej agentúry alebo nejakého finančného sprostredkovateľa, alebo napríklad od niekoho, ako napríklad niekto cukrár, alebo napríklad nejaký elektroinštalátor. Je toho naozaj veľa. Je to na každodennej báze, naozaj, či si to uvedomujeme alebo nie, je to na dennodennej báze stále. No a v rámci tohto, preto, keď sa tento skill naučíš, nie len, že to toho ty budovať, či už sám seba alebo firmu, ale na základe toho vieš naozaj zarobiť pekné peniaze, lebo je to veľmi žiadaný skill a veľmi veľa ľudí ho robí, ale robí ho veľmi zle. Nebudem ti tu dneska ukazovať presne, ako ho robiť dobre, to ti ukážem v ďalších videách, ale dneska ti ukážem, prečo ho robiť a čo ti vie dať. V rámci výhod sales. Keď sa na to spoločne pozrieme, v rámci najlepšej výhod, ktoré ti sales ponúka, je time, location a money freedom. Dal som túto svätú trojicu do výhod, pretože či podnikáš alebo nepodnikáš, robíš niečo proste ako nejaký employee, tak je to úplne jedno, lebo pokiaľ máš money freedom a nemáš time location freedom, tak si úplne staknutý na jednom mieste, máš fixné hodiny a nie si slobodný v rámci času a lokácie. Ale čo je najlepšie, čo ješ dosiahnuť v rámci biznisu, či si online alebo offline v biznise, tak je veľmi, ale že veľmi dôležité mať túto svätú trojicu. Pretože pokiaľ máš, tak nezáleží, či zarábaš 10 000 eur mesačne, 20, 100 alebo milión mesačne, pretože vieš zarábať aj 10 000 eur mesačne, žiť na Bali a mať kráľovský život a máš time, location a money freedom. Hej? Takže tuto je najväčšia výhoda, že sales si toto ponúka, vieš pracovať kedy chceš, ako potrebuješ, ak potrebuješ peniaze, viacej zamakáš, viac vedáš väčšie keby work do toho, a pokiaľ chceš napríklad cestovať, vieš napríklad robiť closing alebo všeobecne sales, či si na nejakej dovolenke alebo cestuješ po Európe, naozaj tam sú gigantické výhody, ktoré to vie naozaj dať. A nielen to, ale sú napríklad ďalšie výhody, ktoré musím spomenúť, a to je napríklad to, že ťa to posunie v rámci self-improvementu, či to naučí ťa to takú disciplínu, naučí ťa to takú jednu vec, ktorú by som musel spomenúť, a to je to, v dnešnej dobe my ako ľudia sa strašne zaujímame, čo si o nás niekto myslí, a bojíme sa, že nás ľudia odmietnú za to, že sme nejaké možno inakší, za to, že možno máme nejaké inakšie názory, alebo jednoducho, že sa snažíme niečo nové vyskúšať. Obchod ti ukáže čisto to, ľudia ťa odmietnú a neodmietnú teba ako osobu, ale môžu odmietnúť tvoj produkt, tvoju službu a nikdy neodmietnú teba. No v rámci tohto, prečo je to dôležité, hlavne kvôli tomu, že keď na to pozrieme spoločne, tak ľudia sa boja počuť nie, či to je dating, či to je biznis alebo hocičo, a v sales nie je počuť skoro stále. Je to proste realita, ktorá ťa vycvičí, že naozaj nezáleží vlastne, čo ti ľudia povedia, pretože v sales môžeš počuť ľudí, ako ťa zhúkajú, alebo jednoducho, aké sú negatívni a tak ďalej. A to vôbec nevadí, pretože každé to nie ťa posúva bližšie k tomu áno, a to sladké áno ti donesie krásne peniaze. No a presne voči tomu to sa takto treba staviať, a to je tak, že urobí to z teba lepšieho človeka. V rámci toho, že jednoducho nebudeš sa báť niekoho niečo opýtať sa, lebo si počul toľkokrát nie, že proste si povieš, však to len vyskúšam, lebo to nič nedám. Hej, a veľa ľudí má takýto mindset, že však to vyskúšam, ale reálne koľko ľudí to vyskúša? Koľko ľudí reálne napríklad skočilo do toho biznisu, spýta sa tej baby alebo tejto veci, veľa ľudí to nevyskúša, lebo sa bojí toho nie. Čo to mňa naučilo v rámci sales je to, že nebojím sa každodenných vecí, ako niekoho niečo spýtať, aj keď možno by som vyzeral hlúpo, alebo jednoducho sa nebojím proste niekoho approachnúť, či to je v biznise a tak ďalej, pretože naozaj počul toľkokrát nie v rámci biznisu, v rámci hlavne sales,
že proste mi to príde ako prirodzená vec, že proste ťa odmietnú alebo príjmu. A preto tým pádom, keď máš tú veľkú výhodu, získaš väčšiu confidence, a keď máš väčšiu confidence, tak sa lepšie cítiš a vieš na toho aj rozbehnúť viacej svoj biznis. No v rámci takých akoby nevýhod alebo tých mínusov, ako som už aj trochu načrtol, je to vlastne keby tak, že je tam nejaká časová investícia, hej, že na začiatku, aby som sa stal dobrým sales repom, musím naozaj vynaložiť veľkú ako keby časovú investíciu. Čo to znamená je to, že kým sa naučím byť dobrým obchodníkom, ktorý zarába 10 000 € napríklad mesačne alebo 1000, to je absolútne jedno, aká to je suma, musím si prejsť jednoducho tými hardships, ako napríklad môže byť to odmietnutie, čiže veľakrát nie, alebo napríklad sa mi nechce, nebaví ma to a tak ďalej, lebo treba pamätať na to, sales je veľakrát provízne nastavený biznis, alebo celkovo keby je to čisto práca založená na províziách. To je ten money freedom, že zarobím toľko, koľko chcem a koľko potrebujem. Okay. No a to je presne tá výhoda aj nevýhoda sales, že to je založené na províziách. Provízie sú super v tom, že pokiaľ viacej zamakám, mám viacej peniazy na účte, a pokiaľ menej zamakám, tak mám menej, ale motivuje ma to, lebo ma to učí vlastne, že ja viem si ovplyvniť ten príjem sám a nie som nejako nastavený, že mám nejaký limit. A pokiaľ vôbec chceš podnikať, tak sales je jednoducho ten najlepší starter, ale zároveň tá časová investícia ťa môže trochu aj zdeptať v tomto. Ako sme teda hovorili o tých províziách, je veľmi dôležité si nájsť dobrú firmu, hej, alebo v rámci, ak nepodnikáš sám ako sales rep, tak kde budeš pôsobiť ako sales, ako reprezentatív alebo jednoducho čo je v sales v nejakej firme, lebo každá firma má nejaké inakšie provízie, ináč to má nastavené. Sú firmy, ktoré napríklad fungujú čisto na províziách, sú firmy napríklad, ktoré fungujú čisto napríklad nejaký fix plus provízie, alebo niektoré, ktoré fungujú čisto na fixe. Ja by tebou, pokiaľ sa chceš stať najlepším obchodníkom, akým len môžeš ty sám byť, choď do firmy alebo funguj na čisto províznom systéme. Nielen, že to viacej vytrénuje a nielen, že budeš mať väčší hlad, ale budeš naozaj kvalitným obchodníkom. Ja som vždycky, ale že vždycky robil iba sales v takom prípade, že som jednoducho mal iba províziu. Hej, že nefungoval som nejaký že fix plus provízia, fungoval som čisto na províziách. Nielen, že ma to nutilo sa zlepšovať stále, ale dalo mi to ten dobrý pocit, že keď som sa fakt že zlepšil, som mal viacej peňazí, lebo keď som na fixe, tak si povieš, dobre, mám peniaze, robím toto a mám vybavené. Nie. Choďte sa na provízie, urobíte to lepším človekom a naučite to viacej o biznise, ako keby si bol na nejakom fixe, nejakej firme ako nejaký sales rep. Hej? No a v rámci celkovo keby tých odmietnutí, ako som spomínal, budeš veľakrát to počuť nie, pretože jednoducho je to taký proces aj v sales, že proste počujeme stále nie, ale potom keď sa fakt zlepšíš a staneš sa lepším obchodníkom, naozaj tie áno budú prichodiť samé a nebude ti vôbec vadiť, keď niekto povie nie. Lebo je to každodenná nejaká aktivita alebo vec v sales repa, že niekto proste odmietne, no bohužiaľ, no stalo sa, nič sa nestalo inakšie alebo zle, hej. Takže treba to takto vnímať. A nikdy ťa ľudia neodmietnú pre teba, ale preto jednoducho, že buď ten produkt alebo služba není momentálne keby aktuálna pre tú danú firmu alebo človeka. Hej, takže takýmto spôsobom. No a v rámci celkovo toho obchodu, keď na to pozrieme takto zo šírky, tak prečo by si mal práve ty vybrať, je kvôli tomu, že pokiaľ nie len, že teraz sa možno tak trochu nejako hasluje, že skúšaš niečo a chceš v budúcnosti vlastne nejakú úspešnú firmu, tak potrebuješ vedieť sales. Lebo pokiaľ vytvoríš nejakú firmu, nejaký startup a nevieš sa predať, alebo svoju myšlienku, alebo napríklad svoju firmu, tak si jednoducho skončil na tomto trhu. Hej, že proste ten, kto nevie sales, fakt zaostáva, fakt nevie potom škálovať, bohužiaľ to je realita. Ja sám som sa prvý skill keby učil hlavne na obchod, pretože videl som v ňom potenciál a naozaj pokiaľ budeš podnikať v hocičom, produkt, služba, či to bude v zahraničí, na Slovensku, v Česku, to je úplne jedno, vieš vždycky sa presadiť na tom trhu, pokiaľ vieš kvalitne a dobre predávať ľuďom alebo B2B. Hej, čiže to úplne čisto jedno. Hlavne sa fokusuj na predaj, či si mladý, starší človek, pretože keď začneš potom podnikať naplno, alebo jednoducho budeš predávať nejaký svoj vlastný produkt alebo službu čisto v podnikaní, tak ti to pomôže extrémne, lebo tie sales ťa naučia, ako presne robiť a ako predávať. Lebo zbytočne budeš mať najlepší produkt, ale keď ho nikto nevie počuť a nevieš ho predať, tak je úplne zbytočný. Veľa ľudí som zažil v tejto industrii, čo naozaj vedeli kvalitne predávať nekvalitné jednoducho produkty. Ľudia to kupovali ako teplé rožky a potom boli ľudia, ktorí fakt, že nemali úplne kvalitný, vyšperkovaný, výborný produkt, ktorý sa nedokázal dobre predávať. Áno, ak sa bavíme o produkte, tak to je marketing, ale aj zároveň sales, ale poďme si na rovnú pravdu. Pokiaľ by si mal kvalitný sales a zlý servis a vieš to fakt, že dobre predať, tak naozaj není o čom. Takže toto je taký záver videa. Nauč sa robiť sales a uvidíš, ako sa ti vie transformovať život k lepšiemu a zároveň ako vieš sa ty posunúť na taký next level v rámci biznisu. To je všetko k tomuto. Ďakujem, že si toto video pozrel a pozri si moje ďalšie videá na tomto YouTube kanále a uvidíš, ako ti vedia pomôcť v tvojom biznise alebo v tvojom jednoduchom živote.